Dnes vám predstavím veci, ktoré používam a konkrétne to sú rukavice Modeka RRI Dry. Poďme sa na to pozrieť. Ja používam niekoľko rukavíc, konkrétne tieto nie sú letné, sú tu na také prechodné počasie. Mám ešte aj zimné, Gore-Texové, potom samozrejme letné a toto je také niečo medzi. Má to aj tepelnú podšívku, to znamená, že napríklad keď máte že od 10 do 20 stupňov, tak úplne ideálne. Okrem iného majú aj membránu proti vode, volá sa že perle. A táto dá sa povedať, že je 100% vodeodolná. Lepšie povedám, že nestalo sa mi ešte, že by mi premokli, aj keď som už išiel napríklad celý deň v daždi. Okrem iného, samozrejme na ten dážď, tak má to aj taký stierač malý. Človek si môže stierať tie dažďové kvapky z priezoru na prilbe. Veľmi dobrá vec. Rukavice sú z kozej kože, veľmi podobné slova, z kozej kože a majú aj takú výstuhu vlastne tam, kde držíte priamo riadidlo, aby sa vám nepredrali a samozrejme chrániče. Na tej vrchnej časti tak je materiál taktel. Je to taký veľmi meký, priedušný, taká, by som to nazval, že kordura, ale je to veľmi dobré. Samozrejme chrániče nemôžu chýbať. Sú trošku vyššie. Je to práve veľmi dobré, keď aj prší alebo je to prechodné počasie, tak pekne chránia. Dá sa pod to dať bunda alebo rukávy, teda to znamená, že vám pekne tá voda prechádza ďalej a nejde priamo pod bundu. Samozrejme, nastavovanie veľkosti je samozrejmosť. Okrem iného, samozrejme, dajú sa ovládať aj smartfóny alebo navigácie priamo cez prsty, takže toto je tiež veľmi dobré, Modeka na to myslela. Modeka robí takýto istý model bez toho slova dry. Vyzerajú podobne tie rukavice, ale už majú performáciu, tie už sú viac také na leto. Lepšie povedať, že tie nie sú vodeodolné. Zase na druhú stranu môžete ísť v teplejšom počasí s nimi. Takže je dobré možno kombinovať to, mať na letné počasie, na teplé dni iné rukavice, priedušné a potom samozrejme, keď prší alebo keď je chladnejšie, tak druhé rukavice. Toto môže byť práve voľba pre vás. No a ako napríklad si počínali vo vode, tak na to sa poďme pozrieť. Poďme sa pozrieť, ako je na tom rukavica Modeka RRI Dry s vodeodolnosťou. Pri mojej poslednej ceste, keď som išiel do Čiech, tak som celý deň išiel v daždi. No a samozrejme, vyskúšal som si aj tú nepremokavosť. Dá sa povedať, že vôbec nejako nepremokli, čo je výborné. Je tam tá vnútorná nepremokavá vrstva. Samozrejme, je to niečo iné ako keď idete celý deň v daždi a fúka vám a jednoducho ten dážď do rukavíc, ako teraz, keď idám iba pod vodu. Ale každopádne dá sa povedať, že naozaj sú nepremokavé. A ruku mám naozaj veľmi suchú. Čo sa týka potom tej rukavice samotnej, tak máte tu zosilnené časti na dlani, kde vlastne držíte riadidla. Samozrejme zosilnená časť, tu keby ste sa šmýkali po asfalte, možnosť stiahnutia suchým zipsom, samozrejme potom aj táto vrchná časť, ktorú si dáte nad bundu, tak aj tu si potom viete stiahnuť. Samozrejme nad bundu preto, aby keď vám prší, aby to išlo všetko von, aby to vám to nešlo pod rukav. No a tuto vo vnútri potom máte takúto podšívku. Tá je veľmi dobrá na nejaké prechodné obdobie alebo keď je trošku chladnejšie. Samozrejme, nie sú to zimné rukavice, to znamená, že ak by naozaj že veľmi mrzlo alebo by bolo, že 0 stupňov plus minus také 3 stupne ešte, tak možno sú aj lepšie rukavice na trhu, ale na prechodné obdobie môj odhad je taký, že 8 stupňov až 20 stupňov, tak sú naozaj veľmi dobré. Takže takto je, čo sa týka vodeodolnosti. Ak zhrniem Modeka RRI Dry, tak sú to veľmi kvalitné rukavice. Modeka je nemecká značka, tam sú aj navrhované.
Takže som veľmi spokojný s nimi, počas celej sezóny som ich používal. No a ak chcete vidieť viac takýchto videí, kedy vám predstavím možno nejaké oblečenie alebo nejaké doplnky alebo niečo také, tak dajte mi samozrejme like pod video a som rád, že odoberáte tento kanál. Majte sa pekne.